Na Šátorovi sa vybíjali mnohí policajti. Nevedeli ho dostať. Ja som jeho skupinu neriešil. Región Dunajskej Stredy som ani nepoznal. Ale dostali sme informáciu, že Šátor sa chce stretnúť so mnou. Povedal som si, super. Však Šátora nikto už roky nevidel. Nevedeli sme, ako vyzerá. Nemali sme jeho aktuálnu fotografiu. Hovorilo sa, že má plastiku, vlasiská ako Yeti. Nakontaktoval som sa na jeho ľudí, konkrétne na Kádara, a s ním cez e-mail sme dohodli stretnutie. Dúfal som, že my Šátora chytíme. Pôvodne sme sa mali stretnúť v Komárne. Prišiel som pred Tesco a tam mi Kádar oznámil, že Šátor má obavu. Miesto stretnutia zmenil na Dior. Povedal som, že kašlem na to, že idem preč. Kádar, že nech ešte vydržím, on zistí, čo na to Šátor. A o pol hodiny sa vrátil s tým, že Šátor je na druhej strane mosta v Komárne. Ak chcem, nech tam idem s ním. Nedalo mi to. Na slovenskej strane som nechal pištol a prešiel som za hranicu. Ja som taký. Neriešil som, čo sa stane, aj keď ma upozorňovali, že riskujem. Okolo Šátora chodí Čonty a ďalší magori. Ak budú nadrogovaní, nebudú uvažovať racionálne. Sú to psychopati. Mal som prísť sám. Prešiel som na maďarskú stranu, kde som sa s ním v Komárne stretol, hneď za mostom v takej rybárskej čárde. Je dôležité povedať, že som sa stretol s osobou, ktorá sa predstavila ako Šátor. Osobne som ho predtým nikdy nevidel. Stretli sme sa v Maďarsku, kde nemám právomoci policajta. Informoval som o tom popred svojich nadriadených a po stretnutí som začal pracovať na jeho zadržaní. Lenže prišlo iné obdobie a ja som nedobrovoľne odišiel do civilu. Sedel som s ním asi 3 čtvrte hodinu, Šátor mi na schôdzke oznámil, že sa obáva o život a je ochotný vypovedať o neobjasnených mafiánskych vraždách. Chcel za to vyjednať lepšie podmienky pre prípad, že by na Slovensku išiel do väzenia. Sondoval, aké by mal možnosti, keby začal spolupracovať s políciou. Tvrdil, že ma obaví o svoj život. Zadržať som ho nemohol, keďže stretnutie neprebehlo na území Slovenska. Navyše sme nemali 100% istotu, že je to skutočne Šátor. Keby to nebol on, to by bolo fiasko a naša hanba. Bol mladý, vyšportovaný, v mikine, mal dlhšie čierne kučeravé vlasy, nevyzeral byť nervózny ako človek na úteku. To bol ďalší z dôvodov, prečo som si nebol istý, že sa jedná o toho istého človeka. Vyzeral úplne inak, než sme ho poznali z dostupných fotografií. Kto mal ísť za Šátorom, ak nie policajt? Mal som povedať, že nič o tom nechcem vedieť a ísť preč? A na tom stretnutí som sa so Šátorom dohodol, že bude vypovedať. Bol ochotný priznať sa. Vedel, že to je jediná možnosť, ak chce prežiť. V tom čase sa už bál vlastných ľudí. Keby ma nechali robiť ďalej, mohlo to byť všetko inak. Keby bola tá situácia aj dnes, tak to zopakujem znovu. Ak má niekto záujem spolupracovať s políciou pri objasňovaní závažnej trestnej činnosti, treba si ho aspoň vypočuť, lebo len takto sa posuniete ďalej. Len takto môžete objasniť nejaké veci. No kým sa nenájde Šátorovo telo, tak stále nie je istota, že je mŕtvý. Krátko po mojom stretnutí so Šátorom boli voľby. Zmenili sa politické sily a ja som musel ísť do civilu. Kádar nelenil a Šátora odstránili skôr, ako som sa k polícii vrátil. Šátor chcel spolupracovať len so mnou. Vedel o Kaštanovom svedectve proti Černákovi a z toho usúdil, že asi nebudem krivák. Poznal spôsob mojej práce na úrade boja proti organizovanej kriminalite v Banskej Bystrici. Nemal som meno iba medzi policajtmi, ale aj medzi zločincami. Raz sme odpočúvali telefón jedného darebáka.
Keď sme ho zavreli, jeho žena volala advokátovi, že potrebujú obhajobu, lebo manžela obvinili z vydierania. On, že dobre, nech si pripraví 500 000 slovenských korún a ona, že nie je problém. Muž jej nechal peniaze. A kam to mám prísť? Spýtal sa advokát. No do Bystrice. Advokát spozornil. To robí Bystrica? Ježiš Mária, pani, to bude milión. Na Bystricu 500 000 nestačí. Keby ma nechali ďalej pracovať, Kádara by sme stiahli z obehu, lebo on by nesúhlasil so Šátorovým priznaním a Šátor by sa sám prišiel prihlásiť. Mohol byť naživé a 40 vrážd už možno mohlo byť odhalených.